Stredisko pre kultúru, šport a cestovný ruch Spadiny sa tradične zapája do oslav Dní Padiny organizovaním jarmoku umenia. V areáli športového strediska Dolina pravidelne na stánkoch vystavovatelia Spadiny a iných miest obce vystavovaním podporujú tvorbu ľudového umenia a výrobu domácich produktov. Svojou účasťou podporujú padinské oslavy. Aj v bežnom roku program oslav Dní Padiny zahŕňal podujatie Jarmok ľudového umenia, ktorý prebiehal v nedeľu 18. augusta v čase od 16. do 20. hodine v športovom stredisku Dolina. Návštevníci si na stánkoch mohli nájsť všelijaký tovar. Tohtoročný jarmok žiaľ zhromaždil iba 5 vystavovateľov. Evu Nemčakovú s dekoratívnymi predmetami z keramiky, Združenie DV Hra s drevenými hračkami, obecnú organizáciu invalidov práce s fotografiami na dreve, členky ženského spolku z Kovačice, ktoré prikázali svoje ručné práce a spolok žien z Padiny ako jediný predstaviteľ tohto mesta na jarmoku umenia účinkoval s kovačami. Na tomto jarmoku sa predstavujeme s našimi tradičnými herovkami a s barackami a orechovými kýfličkami. Peniaze, ktoré zarobíme predajom týchto koláčov, dávame do humanitárneho pre nášho myšinka. Celé tieto oslavy sú tak v tom nejakom znaku humanitárneho pre myšinka, tak sme sa zúčastnili aj my. Tieto dni oslavy sú tak znamenajú tak mojom myšlení pre mňa, že to ako zoskupiť celú dedinu na jednom mieste je ponuka je rôzna, sú tu výstavy, či umelcov, či starých náradí, ako čo sme my v spolku robili. Spájame tu nejakú tradíciu aj s tým moderným, keďže sú tu i tie koncerty tej hudby srbskej alebo už akej, tak páči sa mi, že v Padine si tak ako tie dni oslav rozdelíme, že tá sobota je viac pre tých mladších možno, pre tú nejakú rokovú hudbu alebo užaku a tá nedeľa zostáva v tej slovenskej hudbe, kde večer si prídu všetci, aj mladí, aj starší, zatancovať, aj počuť slovenskú hudbu, že sa držíme, že máme aj moderné, aj tradičné a že sa toho nevzdávame z roka na rok. Jarmok umenia, ale i celé podujatie Dní Padiny prebiehali za podpory obce Kovačica a pokrajinského sekretariátu kultúry, verejného informovania a stykov s náboženskými spoločenstvami.